Vážení magistri, milí naši absolventi magisterského štúdia, držíte v rukách diplomy magistrov v odbore management, diplomy Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave, čo je veľmi dôležitý dokument, ktorý svedčí o niečom a niečo dokumentuje. Svedčí o tom, hlavne, že ste si zvolili náročný program štúdia, že ste sa pripravovali na náročné povolanie manažérov. Toto povolanie vám v budúcnosti umožňuje získať dôležité spoločenské postavenie, umožní vám získať moc, umožní vám získať právomoc, budete môcť rozhodovať, ale budete aj zodpovední za svoje rozhodnutia. Tieto rozhodnutia na rozdiel od iných povolení nebudú znamenať zodpovednosť za nejaké materiálne statky a finančné hodnoty, ale budete zodpovedať ľuďom, budete pracovať hlavne s ľuďmi. To, aby ste dokázali ľudí ovplyvňovať, aby ste dokázali s ľuďmi dosahovať to, čo si zaumienite, aké predstavy budete mať, to všetko záleží od toho, ako budete pracovať s vedomosťami, ktoré ste na fakulte získali. Tento diplom potvrdzuje, že ovládate množstvo metód, množstvo techník, máte vedomosti, pomocou ktorých dokážete hodnotiť situáciu, dokážete predvídať, dokážete organizovať, dokážete viesť ľudí a dokážete mať procesy pod kontrolou. Vedomosti sú dnes veľmi dôležité. Väčšina organizácií, inštitúcií, ale aj spoločností, ktoré sa pripravuje do budúcnosti, sa snažia v svojich stratégiách sklásť dôraz na budovanie znalostných spoločností. Znalosti v období meniaceho sa prostredia sú skutočne jedno z rozhodujúcich faktorov. Získali ste titul na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského. Fakulta manažmentu sa už od svojho vzniku nesnaží iba ťažiť z toho, že je súčasťou najväčšej, najstaršej a najúspešnejšej univerzity na Slovensku, ale snaží sa budovať i vlastné prístupy. Snaží sa osobitným svojským spôsobom pristupovať študentom i svojim absolventom a prináša to svoje úspechy, svoje ovocie. Fakulta dnes sa môže chváliť so svojimi študentami, aj medzi vami sú takí, aj vás väčšina. 80% našich študentov strávi aspoň jeden semester v zahraničí, na zahraničných vysokých školách. Chodia len samé dobré správy o vašom pôsobení, zúčastňujete sa rôznych súťaží a len v tomto semestri sme získali množstvo medzinárodných uznaní. Aj minulý týždeň prišli naši absolventi z Milána s dôležitým ocenením z finále súťaže. Naši absolventi nám robia skutočne radosť, lebo pri hodnotení nezávislými ratingovými agentúrami už druhý rok naša fakulta sa umiestnila na prvom mieste a s pomerne výrazným predstihom. To sú však štatistiky hodnotenia ratingových agentúr, ale vy máte v ruke každý konkrétny diplom, ktorý je svedkom o vašich vedomostiach, vašich schopnostiach a aj svedkom o vašej námahe, ktorú ste vynaložili. Je to samozrejme váš úspech, ale nie nadarmo ste si pozvali tu vašich príbuzných, známych a priateľov. Určite aj oni majú svoj podiel a na tých diplomoch môžeme nájsť nejaké stopy práve po ich nezištnej a obetavej pomoci. Takže dnešným dňom máme čo oslavovať, máme sa z čoho tešiť a všetci dúfame, že tieto vaše vedomosti zužitkujete v prospech toho, aby ste sa stali úspešnými manažérmi. Úspešnými manažérmi by sme chceli, aby ste boli z pohľadu univerzity. Úspešných manažérov potrebuje Slovensko, úspešných manažérov potrebuje Európska únia, ale zase na druhej strane nechcem, aby ste sa stali obeťou vášho povolania, aby ste vykonávali len povolania, zabudli na seba. Očakávam od vás, že sa budete venovať aj iným aktivitám, že si založíte vlastné rodiny a že v budúcnosti, tak ako vy tu stojíte, budú tu stáť vaši potomkovia a vy budete sedieť tak, ako dnes sedia vaši rodičia alebo starí rodičia. Toto potrebuje naša spoločnosť, potrebuje to aj školstvo, lebo musíme myslieť na svoju budúcnosť. A k tomuto všetkému vám prajem v mene svojom, v mene učiteľov a zamestnancov Fakulty manažmentu, aby sa vám do budúcnosti darilo v profesionálnom aj osobnom živote. Fakulta manažmentu zostane navždy vašou fakultou. Ďakujem.